stolnom tenise, vo vďačnom odvetví na rekreačné športovanie sa v Žarnovici konalo i koná viac jednodňových i dlhodobejších súťaží. Zapájali sa do toho aj všetky časti mesta. Najprv Žarnovická huta, potom Revišské podzámčie a naostatok ešte Lukavica. Pred rokom sme vám v našej relácii ponúkli záznam z prvého ročníka Lukavického pohára, ktorý sa uskutočnil 19. februára 2011 a zúčastnilo sa ho 32 hráčov, mužov, žien a mládeže. Dnes prichádzame na vaše obrazovky s reprízou tohoto podujatia. Koncom januára 2012 mal Lukavický pohár na programe svoj druhý ročník. Do druhého ročníka Lukavického pohára v stolnom tenise sa 28. januára 2012 zapojilo v kultúrnom dome v Lukavici 30 záujemcov. Okrem mužskej a ženskej kategórie sa konali aj kategórie žiakov a žiačok. Hralo sa takmer 5 hodín po skupinách, každý s každým, na dva víťazné sety. V kategórii žiakov zvíťazil Roman Ševčík zo Žarnovice pred Marekom Búrim z Lukavice a Martinom Zimanom zo Žarnovice. V kategórii žiačok obsadili prvé dve miesta Danka a Janka Taškové zo Žarnovice,
ktoré ovládli aj spoločnú mládežnícku súťaž pred rokom, ale v opačnom poradí. Tretia bola Natália Jančoková zo Žarnovickej Huty. V kategórii žien zvíťazila Olga Búriová z Lukavice pred Vlastou Šebianovou zo Žarnovickej Huty a aj oni si po roku vymenili poradie. Na treťom mieste skončila Jana Lavrincová zo Žarnovice. Mimoriadne vyrovnané po vylučovacích, štvrťfinálových a semifinálových skupinách bolo aj finále troch najlepších mužov. Každý z nich raz vyhral, raz prehral. Prvá dvojica mala aj rovnakú bilanciu setov, a tak vedúci oddelenia kultúry, mládeže a športu inžinier Jozef Piecka musel spočitovať aj vybojované loptičky. Poslankyňa mestského zastupiteľstva za mestskú časť Lukavica Mária Hrysová potom dekorovala trojicu víťazov v poradí Pavel Cimra, Štefan Cimra a inžinier Dušan Taška, všetci zo Žarnovice. Okrem medailí a pohárov ďalšie ceny venoval primátor Kamil Danko. Poslankyne inžinierka Olga Šurková a inžinierka Jana Vavrová, pochádzajúce z Lukavice, pomáhali s organizáciou alebo aktívne súťažili. Časti podujatia sa zúčastnila aj poslankyňa Helena Richterová zo Žarnovickej Huty. Toto dúfajú deti, krivdu by nám dali, keď som nepil celý deň, čo? Druhé miesto. Veľmi pekne, gratulujem, som rada, že si sa zúčastnil. Aj toto, aby si mal tú krivdu, že si nebol prvý, nech sa to páči. Čiže každý jeden pohľad. A zvíťazil Pálko Cimra. Gratulujem ti a ďakujem, že sa zúčastnil. Takže na rok sa ha tam takomto počte stretneme, budem sa na vás tešiť. No, keby som bol vedel, že vyhrám, tak by som sa bol aj on. Alebo blahoželám. Nie, to je vlastný. Putuje tebe domov už na to. Pekne. To nedaj nikomu. Chlapec bude rád.